Pozri sa, už kto prišiel. Môj bývalý. Nepozeraj sa tak. Ne? Je to Ondrej, že? Normálne sem chodí. Lebo vie, že aj ja sem chodím. Za mnou. Čo? Kto? Ondrej. Aha? Však si sa už rozišli? Čo? Pozerá sa sem? Však? Nie, nepozerá sa na teba vôbec. A teraz? Počkaj. Teraz sa už pozerá, nie? Ani teraz nepozerá? Čo? Dávno som už na ňo zabudla. Ja už strašne dávno, však som ho nechala, nie? No nie, ty si sa s ním rozišla. Ale on s tebou, pokiaľ viem. Aký on? Nie. Nepozerá sa sem vôbec? Nepozerá sa na teba vôbec. Prišiel so ženskou, na ktorú hľadí úplne zamilovanie a absolútne nerieši teba. Nechápe. Ondrej! Čo? Už sa pozerá? Ježiš! No tak teraz už určite. Teraz už áno. Teraz už každý sa pozerá na teba, nie len on. Bože. Čo robíš? No, fantázia. Takže tak sa na teba pozerá, že sa postavili a idú radšej preč. No, idú preč. Čože? Odchádzajú? Ondrej, počkaj! Ježiš!